po celom pozemku. Je ich tu viac ako 30. Teraz to dedina rieši tým, že vlastne týchto psíkov musí krmiť. Sloboda zvierat hovorí, že veterinári pochybili. A čo na to veterinári? Zostaňte s nami. Dvor rodinného domu sa zmenil na psí útulok. Starobca obce Tužina pri Prievidzi rieši problém s premnoženými psami. Ich majiteľ pred niekoľkými týždňami zomrel a okrem domu po sebe zanechal aj poriadnu svorku. Majiteľ tohto domu bol vraj veľkým milovníkom psov. Keď ich už mal asi 10, ľudia sa začali báť. Podali petíciu tam občania dookola a jednoducho chceli vyriešiť túto situáciu. Obec konala, zavolali veterinárov, no tí usúdili, že všetko je v poriadku. Psi boli úplne v poriadku, neboli týrané, boli v dobrom výživnom a kondičnom stave. Akože nezistili sme tam žiadne nedostatky. Psi teda majiteľovi zostali a svorka sa rozrastala. Takto to vyzerá na dvore rodinného domu dnes. Psi sú po celom pozemku, je ich tu viac ako 30. Sú naozaj všade, dokonca nedávno pribudli aj tieto šteniatka. Začiatkom mája, ale ich majiteľ zomrel. Zostalo nám takéto nepríjemné dedičstvo. Teraz to dedina rieši tým, že vlastne týchto psíkov musí krmiť. Krmivo pre toľké psy ide do peňazí. Podľa starostu, ak by sa v minulosti dali kastrovať, tento problém by teraz nemali. Sloboda zvierat hovorí, že veterinári pochybili. Regionálna veterinárna potravinová správa v Prievidzi zlyhala, pretože majiteľ je zo zákona povinný prijať opatrenia proti nežiaducemu rozmnožovaniu. Regionálna správa by mala odporúčať majiteľovi, aby takéto opatrenia prijal a ak ich pri nasledujúcej kontrole vlastne on nepríjme, teda nesplní, tak by mal dostať pokutu. A čo na to veterinári? Tvrdia, že to, čo hovorí sloboda zvierat, je nezmysel. Toto nie je v našej kompetencii, nemôžeme majiteľovi zabrániť v rozmnožovaní zvierat. O psy sa teraz postará sloboda zvierat, ktorá ich odchytí a umiestni do útulku. Za každého psa zaplatí obec asi 40 eur. Obec to musí z tých svojich prostriedkov, ktorých není moc a treba tam prostriedky a musíme riešiť teda takýto problém. Z Tužiny, Peter Ziman, televízia Markiza. Ľuďom trpiacím rakovinou sľubujú lepšie podmienky počas liečby.